vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerová choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Fenomén skene objav roka sa na tohto ročnom šikákskom maratóne nezmazateľne zapísal do histórie časom 2 hodiny a 35 sekúnd. Kelvin Kiptum chcel pritom zlomiť iba traťový rekord. Napokon je z toho rekord svetový. Témou nás bude sprevádzať bežecký a kondičný tréner pán Ivan Gavujč. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Ten celý profesionálny život sa... Budeme si týkať, pretože predtým sme si potýkali. Venuješ sa, venuješ sa trénovaniu druhých. Nabehal si viac ako 100 tisíc kilometrov. Čo hovoríš na tento rekord? Prekvapilo ťa to? No, prekvapiť ma to prekvapilo. A vôbec som s takýmto niečím nepočítal. A hlavne nie u tohto bežca. Ja som bol naklonený tomu Kipchogemu. Ale ako to je život asi a týchto kenských bezcov je fakt neskutočné množstvo. Prekvapilo ma to aj, že to je v Chicagu, ktorý som teda aj sám bežal, alebo keď môžem povedať s mateom. A je to dobrá trať. Pravdepodobne nepoznám tiež úplne tie detaily, za akých podmienok sa teraz bežalo, jak boli tie podmienky, jak fúkal vietor, jaká bola teplota a priznám sa tiež, že bohužiaľ nepozeral som celý maratón, len určité veci. Takže, ale nepočítal som s tým a že bude takýto rekord až takto zlepšený a v takom čase a fakt sa to blíži už po tie dve hodiny, čo je niečo nepredstaviteľné. Ale ten dobeh si videl? <laughs> ten dobeh som videl, aj videl som určité zábery, som si pozrel aj. No treba podotknúť, že maratón je kráľovská disciplína, v ktorej bežci na mnohých úsekoch často trpia, neustále sa musia prekonávať, ale ten jeho záver, ten jeho finish, to bolo niečo neuveriteľné. S akou ľahkosťou a gráciou preťal tú pásku, ako keby si naozaj 100 metrov predtým obul botasky a dobehol. Čo je také najviac fascinujúce z toho športového pohľadu? To hej, len uh, musím ťa trošku poopraviť, ak môžem, teda dovolím Sme si mal. takto. <laughs> Pardon, aj sa ospravedlňujem. A, a všetci títo bežci a hlavne títo rýchli bežci netrpia. A ja som na to prišiel pravdepodobne tak asi pred 20 rokmi, lebo predtým ja som behával a behal som teda, dajme tomuto tempo, okolo 3 hodín, čo teda tí, ktorí behávajú, vedia, že to už človek musí bežať tak na úrovni tých 4 10, 4, 15 a ako trpel som. Samozrejme trpí človek až tie posledné kilometre. Dajme tomu od toho 30. 35. 30. prichádza tá kríza energetická už aj ten svalový glykogén je vyčerpaný. Títo rýchli bežci majú obrovskú výhodu, že oni ten svalový glykogén toľko nevyčerpajú. Čiže u nich tá energetická stena, taká tá akože náraz do tej steny sa to hovorí, že začne človek fakt tlačiť pomaly ten kamión pred sebou a každý krok je ťažký, každý meter sa počíta už potom, že keď už ho mám za sebou. Ale ja som zase takým nejakým životným výpojom sa dostal k tomu, že som stretol Marcela Matanina, ktorý bol na Olympiáde v Sydney, bežal maratón a celkom slušne. A Marcel behával 2.17 tie maratóny. A ja som sa ho pýtal, že do Marcel, jak to, že ty pritom netrpíš, že išli sme na nejaký tréning a on si bežal stále tú istú techniku, uvoľnenie a bez problémov. A ja už aj ten prvý kilometr, keď som s ním bežal, dobre, trošku rýchlejšie ako tie 4 minúty, aj on bežal aj rýchlejšie niekedy, aj povedal Juko poď a ja, zrýchli a veď to je len v hlave a to prekonáš aj tú únavu. Ale jednoducho tí dobrí bežci, hovorím, majú obrovskú výhodu, že netrpia tak energeticky, samozrejme majú obrovský počet kilometrov nabehaných a samozrejme už tá metodika a príprava na ten tréning a tak ďalej, oni tým počtom tých kilometrov úplne ináč to telo reaguje. Musíme sa dostať k tej podstate aj toho maratónu, že na ten maratón treba byť výnimočne dobre pripravený so všetkými faktormi. A takýto bežci, ak on je, aj tento kyptum, tak on v podstate môže si potom dovoliť aj ten cieľ, dobehnúť v tom maximálnej rýchlosti alebo aj v tom takom podstate pre nás normálnych ľudí, akože šprinte, že my by sme s ním možno neodbehli ani tých záverčných 100 metrov, čo on bežal v tom tempe tak rýchlo. No, inak ten jeho štart bol ohrozený, pretože on dva týždne predtým mal akutný zápal mandlí. Ako rýchlo sa v podstate dokázalo telo zregenerovať, je to fascinujúce. Ale bolo, bolo to ohrozené a napriek tomu sa mu podarilo to, čo sa mu podarilo. Hovoril si aj vlastne o tom, o tom zrýchlovaní. On v 30. kilometri zrýchlil a potom v podstate bežal si už svoju vlastnú ligu. Čo musí človek podstúpiť, aby sa aj za takýto krátky čas dal, nielen fyzicky, ale aj psychicky dokopy a povedal si, idem, idem na to. Lebo on aj sám povedal, že chce ten tračový rekord prekonať a napokon z toho bolo niečo neskutočné. Mm, tam môže byť zase veľa faktorov. Môže to byť ten faktor, že jak sa on dostal po tom zapále mandlí, to súvisí s jeho asi týmom, aj s nejakou lekárskou starostlivosťou a tak ďalej. Ale potom môže byť to, čo jak zase sa vyjadril, že nabehal potom menej kilometrov a cítil sa nejaký taký, ani nechcel zabehnúť ten rekord. On ho v podstate nešiel zabehnúť, ako ten rekord predtým to tak neprezentoval ale mohol sa cítiť taký uvoľnenejší po tej psychickej stránke alebo takej tej mentálnej, že však nemá čo stratiť. A to, ako počas tej trate sa môže stať, že ten bežec vystihne ten deň. To sa stane vo veľa športoch, že človek naraz zistí, že niečo ide úplne ľahko. Tak, jak zase trošku musím prepojiť to s tým tenisom, niekto pozerá na Federera a myslí si, alebo Djokoviča, jak je ľahký ten tenis, jak sa dobre hrá, jak je ten úder jednoduchý a nikto si neuvedomí, že ten hráč alebo tento športovec, aj ten bežec majú neskutočne veľa kvalitných tréningov aj za hranicou svojich určitých možností. Oni niekedy aj v tých tréningoch dosahujú také tie výkony a také schopnosti, o ktorých teda ten športovec nehovorí. A potom je to súhra tých okolností, možno sa cítil viac oddychnutý, možno bola lepšia tá superkompenzácia, lepšia regenerácia, a nakoniec od toho 30. kilometra to išlo možno same. Pardon, neviem, že či on potom bežal aj ďalšie kilometre s tými vodičmi alebo jak tam mal tú partiu. Už tie zábery, ktoré mal na začiatku, čo som niečo sledoval, tak tam všetci tí chlapí Kensky a takýto bežia neskutočne technicky pre mňa neuveriteľne uvoľnenie na to, že aké tempo bežia a akým spôsobom majú dlžku kroku, zakopnú letovú fázu. Všetko je akože v absolútnej profesionálnej súhre. Úplne vynimočne už všetci títo bezci špičkoví, ale už aj zase sa musím trošku vrátiť k berlínskému maratónu. A pozerali sme z okolností s tým Marcelom Mataninom, ten berlínsky maratón už aj 2.30 alebo 2.20 behá neskutočne veľké množstvo bezcov. Už aj tie limity, ktoré, hovorím, vrátim sa k tomu Marcelovi, že boli pre ňoho niekedy super, super výkon, už to bežia pomaly niektorí hobby bežci. Čiže tá príprava a to množstvo bezcov, množstvo kilometrov, aj samozrejme ten boom bežecký v priebehu tých 10-20 rokov je tak vynimočný a tak kvalitatívne v tej kvantite už dobrý, že potom prichádzajú tieto výkony. A samozrejme, no, nesmieme zabudnúť, že v akých teniskách behajú a to každá teniska na jeden maratón, ktorá je vlastne pripravená len na ten jeden maratón, zase už robí pomaly tie dve minúty. To tiež už aj v tom Berlíne bolo vidieť, že tie tenisky, aj tam bol svetový rekord žien, tie tenisky už žien robia niekedy 2-3 minúty, u chlapov to robí už pomaly tú minútu. No, jeho tenisky, s ktorými bežal, nie sú ani voľne v predaju, oni sú vlastne len v tej testovacej fáze do decembra 2023, Aj. ale vidno, že sa uchytili. Konec koncov, priemer 2,51 na, na kilometr, to je došialený čas. Že... To je, to bežný človek nezabehne, kilometr s ním. On je neskutočne silný. Keď si ešte hovoril o tom trénerovi a v podstate tom pozadí, že my často nevieme, koľko toho natrénuje, tak práve... Teraz vlastne vychádzali posledné dní články, že niekedy je to aj 300 km do týždňa, čo už je v podstate dosť, dosť veľa. A v tá... tej kvalite, v tej kvalite, ako zase tam, pardon, že skáčem takto do reči, ale v tej kvalite tých 300 km je určite tiež výnimočné. Alebo teda dobre, každý zase z bežcov vie, čo je to nabehať 2000 km ročne, ale títo bežci nabehajú možno 7000. To tým údajom sa tiež človek úplne nedostáva. Ja som sa k nejakým dostal, nejakým spôsobom aj nejaký kenský tréner pomaly, môžem to tak povedať, domino hrbatý zase otravoval, že šéfko máte behať po 3 minút, po 3 hodiny, tak doniesol plán od kenského trénera, aby som bežal 2,45 a v podstate sa to dá, lebo to je len skoro štvorminútové tempo. Čiže aj títo bežci majú neskutočne dobrú už tú metodiku, hovorím, tréningu a všetky, všetky tie okolnosti tak nejako súvisia so sebou a niekedy tak zapadnú do seba. Čiže aj tento technický doping a to všetko môže byť súvislosť, že sa blížime k takýmto časom. Otec, bývalý bežec, mama bývala volebalistka, do akej veľkej miery mohli aj v jeho prípade zohrať úlohy gény? <tým> Toto zase je veľmi zložitá otázka. Neviem, či, to je, či, mám na to aj vôbec právo tak odpovedať. Každý ten človek má nejaký ten genotyp alebo z niečoho takéto určité danosti môžu, môžu súvisieť aj s takouto jeho Myslím, že má 1,80 80, má 65 kg a tak ďalej. Ale určite aj to rodinné prostredie alebo aj tí rodičia a skorá nejaká, aj tie predispozície, skorá nejaká športová špecializácia môžu zohrať tú rolu. A samozrejme hovorím sociálne zázemie, ale tých Kenianov beha, ja si myslím, že tisíce a tisíce môžu mať určité sociálne zázemie, môžu mať, hovorím, taký nejaký. To je ťažko, ťažko sa k tomu konkrétne a výstižne vyjadriť. Tak on nemá a za no. sebou vlastne ani žiadnu drahú minulosť ako Eliud Kipčok, ktorého sme spomínali, a ešte budeme, alebo treba sa Ekenenica Bekele, dokonca ani dlho nemal žiadneho trénera, takže musí to byť asi nesmierny talent z toľkého množstva vlastne bežcov. Je tak? Asi hej, ale zase tiež pozrel som si nejaké informácie o ňom, aj tak nejako hovorím, som v takom tom prostredí, že kde o tom zo párkrát niečo si povieme a stále sa venujem aj takej tej vážnej bežeckej príprave u niektorých jedincov, ale to môže byť, že on behával v mladosti veľmi dobre a v 18 už bežal za hodinu polmaratón, alebo myslím, že potom neskôr bežal nejakých 58 minút. Čiže to sú tiež také vynimočné danosti, že to tiež nie, hoci kto takéto výkony zabehol v tom mladom veku. A myslím si, že zase nemôžem nič iné povedať, len tie bežecké kempy, na ktoré chodia niektorí aj hobbybežci do Kene, a tá trenerská tam určite starostlivosť nie len o týchto špičkových bežcov, ale aj o tú mládež, aj o tie juniorské nejaké generácie je tam vynimočná. Tí ľudia tým behom sa vedia potom v podstate aj uživiť. No, má nejakých 20 miliónov ročne, takže to je v podstate celá asi tá dedina, možno aj okolité dediny, kde sa narodilo, narodil, sa dosť chudobnej oblasti. A ty si spomínal výšku, váhu, ale poďme na ten vek, 23 rokov. Nie je to skoro? Je to skoro, ale hovorím, tie danosti asi on má. Rád by som videl také jeho telovýchovno lekárske vyšetrenie, akú má spotrebu kyslíka, dajme tomu na kilogram. Tam to tiež môže byť zaujímavé. Samozrejme, Tie také vedecké štúdie ukazujú, že maratónske bežci plus bežci na lyžiach majú tie ukazovatele schopnosti okysličovať tú krv výnimočné, zase až pohybujúce sa k 90 ml na kilogram váhy. A keď majú to telovýchovno-lekárske zabezpečenie, sledujú si tieto vynimočné talenty a tak ďalej, ja si myslím, že už aj v takom mladom veku... Keď sa mu venovali predtým, tak je možné, že svojím spôsobom tí trenery si to ustrážili a vedeli ho takto nejako cieľavedome usmerňovať. Nedali mu veľa tých maratónov, neprepálili ho. Zatiaľ to beží, s prepačením, však má tri e, nádherné svetové výkony z tých neviem či piatich alebo šiestich maratónov. No tri. Tri? tri maratóny, tri, maratóny, tri tak rekordy. Tak potom je to úplne, úplne niečo neskutočné aj v tomto mladom veku. A ten maratónsky vek sa samozrejme asi takýmto spôsobom zase tým vývojom posúva. Lebo niekedy tí Maratonci museli nabehať ten objem tých kilometrov aj tej rýchlosti, aj zase prebehnúť tie úskalia tej maratonskej trate sú veľmi zložité tie krízy sú tam určité. Tie tempa na tých jednotlivých 5 kilometroch, čo aj máme možnosť teraz sledovať televízii, sú niečo neuveriteľné, lebo sú v podstate skoro všetky na sekundy sú rovnaké. Alebo teda aj takýto pozitívny split, čo aj zabehol, že od 30. kilometra dokážu niektorí títo vynimoční bežci zrychlovať. A zase samozrejme majú informácie, lebo sú tam tie autá, sú tam tabule, ktoré mu ukazujú tempo, čas a tak ďalej a tak ďalej. Sú... Prečo si myslíš, že si vybral práve šikákský maratón? Ty si bol aj v Chicagu, aj v Berlíne. Aj. Mám pocit, že možno aj v tom Berlíne... Je... Ano, ale keď máme vlastne porovnať, tieto dva sú najbližšie, najbližšie, k sebe, že prečo? Prečo práve uh, Ameriku? To teda Fakt, úprimne poviem, netuším, no hovorím, prečo si, si vybral. Hovorím je lepšia atmosféra. Aj Berlín je lepšia trať. Aj Berlín tak. je lepšia trať. Je tam nejaký rozdiel? výrazný? je, je, je. Berlín je fakt v podstate ideálna. Okrem jedného prevýšenia mierneho, čo sa beží na nejaký nadjazd nad cestou, je v podstate rovná trať a není ani klukatá tá trať v Berlíne koniec na Unter den Linden sa trošku zakľukatí tá trať, ale v Chicagu je dosť klukatá tá trať. V Chicagu vedia aj trošku primory, odkiaľ fúka väčšinou a títo najlepší bežci tiež no, musia mať tých vodičov, lebo moc sa nenide schovať. No, pred ním <laughs> môžu bežať dva traja takí vodiči, ktorí na najvyšmu fakt vynimočne môžu pomôcť aj na nejakom úseku, že kde tá trať není úplne pre ideálna. Ale Chicago zase so všetkými poviem, možnosťami, ktoré tam je tá trať, tak je rýchla. Je rýchla. To je ako dá sa tam fakt rýchle bežať. A do akej miery zohráva úlohu počasie? A aké je to ideálne počasie? Puh, no. <laughs> Existuje? <laughs> A už aj určite teraz hovorím, neviem za akých podmienok bežali, aká bola teplota, ale my sme mrzli a je to už ten oktobrový termín, už aj Chicago má tak na štarte ráno je aj dosť chladno a vidíte, má, má tam návleky a v podstate je najhorší ten prvý, druhý kilometr, kým sa to telo dostane do tej prevádzkovej teploty. Ale zase oni sú zvyknutí, majú priestor na rozcvičenie, majú zvlášť stany, majú zvlášť svoj taký ten možnosť sa pripravovať, rozohriať sa, rozcvičiť sa. Určite tie podmienky museli byť ideálne. A to počasie zohráva veľkú rolu. Hlavne protivietor alebo potom nejakým spôsobom, že je mokrá tá trať, že ten odraz nemusí byť na niektorých miestach, nemusí byť priamo ideálny. Že ten bežec môže pocítiť nejaký nekomfort pri tom odraze. Dal ten čas, 2 hodiny 35 sekúnd, keď si človek uvedomí, že 36 sekúnd stačilo, aby sa dostal po tú hranicu hm. dvoch hodín. On o tom sa aj tak trošku chytal za hlavu, lebo tak keby sa možno dal vrátiť čas, možno by niekde uh, rozmýšľal inak, možno by, možno by zrýchlil viac, ale ako ho vidíš ty? Je reálne v dohľadnej dobe, budeme mať budúci rok Olympiádu v Paríži, aby sa práve možno tam zlomil ten rekord? keď môžem na to upozorniť, že pozor, tých 35 sekúnd je veľmi veľa. To je v podstate na každom kilometri skoro sekunda. A spraviť sekundu tu na v týchto tempách je veľmi zložité. Každá sekunda už v takomto tempe je niečo až neskutočné, lebo tiež on úplne nejde každý kilometr na sekundu s prepačením ideálne. Aj on má nejakú tu, hovorím, takú určitú krízu, aj títo výnimoční bezci pri tom 30., 35. kilometri zažívajú. Lebo predsa len e, tá motorika, to je neskutočne veľa krokov. Určitým spôsobom to telo je unavené e, tými došlapmi, odrazom a tak ďalej. Drža to tempo, psychika, je tam zase viac tých faktorov a tých 36 sekúnd môže byť veľmi, veľmi veľa teraz ja si osobne myslím, teraz sa ospravedlňujem všetkým ľuďom, že veľa, veľkú rolu zohrali tie tenisky. Áno. že si to, ja to, presvedčený. to som tak nejako presvedčený. Aj ja som mal možnosť trošku vyskúšať niečo podobné, ale treba vedieť, keď to nemám nabehané, keď to nemám natrenované a nebežím 2,50 tréningoch, tak sa nestane, že z ničoho nič potom ja závod zrychlím na 2,48 tie 2 3 sekundy aj v tom ich tréningu vrcholovom sú potom veľmi zložité. Čiže tých 36 sekúnd rozdelených na 42 kilometrov môže byť alebo pardon, 35 sekúnd môže byť veľmi veľmi ťažké ešte. A to nespraví na posledných 2 kilometroch. To, to teda sakra si kto bežal poriadne, tak si sakra uvedomí, že nespravím posledný kilometr o 10 sekúnd rýchlejšie, ani posledné dva, ani posledných 5 tam sekundy dve sa dajú aj do 10 sekúnd na posledných 5 sekúnd, po, do posledných 5 kilometroch dá sa zrýchliť, ale nie na posledných kilometroch a spraviť, že naraz zrýchlim o 35 sekúnd. No, mne sa tak vliekli hodiny matematiky, že? Ah. takže áno, v podstate, jasné, máš úplnú pravdu. Dostaneme sa ale ešte, spomínali sme od dnes rán, Kipčogeho, ktorý vlastne pre 4 rokmi prekonal tú hranicu. 2 hodín bola to hodina 59.40, ale boli to samozrejme simulované podmienky. To Rovnako tam jedný. aj teda tie botazky zohrali tú veľkú úlohu. Nepočíta sa to. A mal tam kompletný tým ľudí, ktorí mu teda Pravi, teda sa samozrejme striedali. striedali, ale teda dá sa to. Tak dať sa to dá, ale hovorím, oficiálny maratón je zase oficiálny maratón, lebo vo Viedni bola ideálna tráť, ideálne podmienky, ideálni spolubežci, ideálny tým ľudí a tak ďalej a tak ďalej. To bol vyslovene simulovaný maratón, preto ho ani neuznali, ako že je to svetový rekord. Ale v týchto podmienkách samozrejme každý ten štart maratónu je iný, každé to zázemie, tí vodiči sú iní, hovorím tie schopnosti toho organizmu, tiež si treba veľmi dobre uvedomiť, že nemôžem behať 2-3 maratóny e, s úplne so superčasmi, čiže pre mňa toto je zase prekvapenie, že tento mládenec alebo teda mladý muž je schopný takto bežať a 3 maratóny v takých svetových časoch, lebo po maratóne fyziologicky, hoci ktorý laboratórny, analýza krvi vzorok ukazuje, že ten maratón není najideálnejšia trát na to, aby človek si mohol povedať, že o týždeň idem znova a zabehnem ďalší rekord. Maratóny sa bežajú, behávajú a bežia väčšinou 2-3 do roka. Aj u týchto špičkových bezcov. A tam je zrejme dôležitá aj veľmi tá regenerácia. Aj regenerácia, aj mať čas na tréning a na prípravu na ďalší maratón. Ale on sa už vyjadril, že v podstate ten primárny cieľ v budúci rok bude olympiáda. Je to tak sen nepochybne každého vrcholového športovca, potom následie na to bude aj ten Berlín. Je vôbec ako môže skoobiť to dokopy? Fú, to neviem, no akože to ťažko sa mi odpovedá, lebo to zázemie ja z tejto mojej pozície nevidím až tak do toho zázemia a oni musia pripraviť ten celoročný plán, oni musia spraviť taký určitý ten nejaký dvojtrojmesačný prípravný plán na ten daný výkon. Potom oni doľadia ten makrocyklus na nejaký mikrocyklus. Je to tým ľudí, ktorí určite má svetových odborníkov a aj tento výkon o tom svedčí, že oni sa rozhodnú, že jakým spôsobom pôjdu či sa to bude dať zvládnuť, alebo sa to nebude dať zvládnuť. Ale myslím si, že preferencia bude asi Paríža a olimpijská medaila. Ak teda tam zase bude štartovať, to tiež môže byť všeličím či No, no plínené. práve mnohí aj odsudili tieto agresívne tréningy, že mu to môže viac uškodiť ako pomôcť. A že ja neviem, o pár rokov, 2, 3, 4, 5 už vlastne nemusí patriť ani medzi elitu. Ako to vidíš? Zase určitým spôsobom veda a určitým spôsobom to opotrebovanie u týchto špičkových bezcov je výrazné. Lebo si človek neuvedomuje, že tá príprava je najčašia. Ani nie ten samotný pretek. Na ten samotný pretek, hovorím, musí niečo optimálne sa zosúľadiť a optimálne výjsť ale samotná tá príprava tie obrovské množstva kilometrov a zvládnuť to so všetkým bez zranenia, bez nejakých komplikácií, to je, to je veľmi dôležité. Čiže uh, maratonci majú veľmi krátku takú určitú životnosť. Není to, sorry, poviem to zase tak, ako v takom slova zmysle, ako v niektorých iných športoch, že kde tí športovci môžu potom ešte podávať vynimočné výkony aj v neskoršom veku. Ja si myslím, že tu na on v 30 asi už behať nebude. Alebo nebude behať, pardon, takéto výnimočné časy. Behať bude s deckami možno, alebo s nejakými hovybestami. Takže asi tie účinky na ten pohybový aparát sú pomerne devastačné. Ktorá je naj, najzaťažovanejšia časť? Počas maratónu. <súdňujú> Od hlavy až po <laughs> To je taká prekvapujúca otázka, že to... No, budem musieť chvíľku porozmýšľať, že... Ja si myslím, že samozrejme celý organizmus, ale neviem, neviem, neviem vystižne, aby som povedal aj, poviem ľudský odborne, nejako, no, môžem povedať kolena alebo členky, ale to je zase určitým spôsobom aj individuálne, lebo každý máme svoju takú anatomickú stavbu tela, máme rôznu. Títo bezci, samozrejme maratonsky, je najlepšie čím nižšia váha a čím nižšia určitým spôsobom taká mechanická opotrebovanosť. Čiže ale môžu kolená členky, môžu veľmi výrazne trpieť. V takomto mladom veku, ale zase už oni majú tak zase prepracovanú tú koncepciu toho tréningu, že on má silovú zložku má určite vynimočne dobre pripravenú a určite veľa robí v posilovniach. Rehabilitáciu má výnimočne, má diagnostiku nejakej svalovej disbalancie, nerovnováhy, stravu má určite vynimočne, má tiež pripravenú. Maratónsky pretek sa tiež nedá behať na maslový chleba s cibulou a tak ďalej. Čiže hovorím, no trpí hlava pri tom, že keď chcem spraviť rekord, ale tá opotrebovanosť trpí, musím sa znova k tomu vrátiť, tými tréningami. A počas toho maratónu nemyslím si, Nejaký tráviaci trakt tiež trpí, lebo je problém dostať do seba určité množstvo tekutín a určité množstvo zase, hovorím, to je ako energetických nápojov alebo energetických gelov, niekomu to viacadne, ale zase títo bežci to majú prepracované. Tá strava ma inak mimoriadne zaujíma, že aké sú vlastne najhlavnejšie zložky. Um, sám si absolvoval tých maratónov množstvo, tak um, akým spôsobom si viedol túto svoju cestu? V súčasnosti je to taká tá zdravá strava a tým si môže človek každý predstaviť také, že čo jemu by malo sedieť. Ja som bol zvyknutý aj by som doporučil normálne ovsené vločky ráno, keď sa behá a nejaké ovocie. Ľahko strava, ťažko strava pôsobí samozrejme aj na druhý deň a naučiť sa aj tie gelové doplnky, lebo to telo hovorím, ťažko keď bežíme 3 hodiny a ja mám na 2,5 hodiny svalového glykogénu, samozrejme súvisí to s tým, aké mám tempo. Keď mám pomalšie to tempo, tak mi nerobí problém bežať aj 4 hodiny a môžem ísť s prepačením o týždeň ďalší 4 hodinový maratón si odbehnúť. Ale stravu držať sa toho, čo mne sedí, držať sa toho, že vláknina, ovocie, ryby, úplne bežná, bežná športová strava, alebo byť zameraný na to, že dávam si pozor na to, čo jem, ako jem, akým spôsobom jem. Ja za seba tiež môžem povedať, že mne veľmi dobre robila nejaká kofejnová, dajme tomu nálož, že keď si dám hĺd nejakého kofejnového nápoju, že mňa to pozbudilo nesom tiež schopný vypiť pol litra jonťaku, nejakého jontového nápoju a každý deň a na ten maratón zase na tie tréningy sa pripravuje vlastne človek už dvojfázovo, niekedy trojfázovo. Niekde zase energiu musíte dostať na to, aby ste aj večer boli schopní ísť do posilovňa alebo ísť zase kompenzačne ísť hodinu, dve na bicykli. Čiže zase môžem si zobrať aj šunka, rožok a nejako, keď ma postihne nejaký taký hľadák alebo taký abstinenčný energetický syndrom, môžem si dať nejakú ľahkú čokoládovú tyčinku a tak ďalej. To je ako, ale základ je podľa mňa bežní ľudia máme kontakt s tým internetom bežní ľudia tiež by si mali nájsť tú takú zdravú životosprávu a zdravú stravu, čo je bežne dostupné tie informácie. Roky to funguje tak, je to akýsi fenomén, že vždy, keď sa niečo podarí športovcovi, tak spôsobí absolútny ošial, boom, teraz všetci chceme behať a, a chodiť na tie maratóny a podobne. Niektorí teda po medaile, možno fotky a skúsenosti, ale z toho profesionálneho hľadiska... Keď som ja, ako absolútny like, nebežec, teraz by som si povedala, OK, ma to nejak tak namotivovalo, chcela by som navštíviť rôzne kúty sveta, mohla by som ísť na ten maratón len tak? <laughs> Bez prípravy? Mohla, samozrejme, ale sme z toho športového Prvá hľadiska. Tá je, že áno, môže. Aj bohužiaľ sa to stáva zase veľmi také moderné a veľmi sa to stáva ľahko dostupné. Alebo tých maratónov je každý týždeň, sú 2-3 víkendové nejaké maratóny na celom svete. Ale ak môžem a poprosím, vyslovene poprosím tých ľudí, pripravujte sa na ten maratón aspoň 2-3 roky. A hovorím to fakt s plnou vážnosťou, až nejako fakt som povedal to slovo, že poprosím. A pripravujte sa aspoň nejakým spôsobom s nejakým telovýchovno-lekárským vstupom, že idete niekde a dáte si aspoň všeobecne, úplne všeobecne si dáte zdiagnostikovať ten svoj zdravotný stav. Nie len klembu nohy a držanie kolien alebo postavenie nejako panvy a tak ďalej a tak ďalej. Aj to sa dá, sú kompenzačné vložky do topánok. Aj tam máme obrovský nejaký nedostatok, že toto ľudia zanedbajú. Ale potom aj čo sa týka funkčného vyšetrenia, aj to sa dá zvládnuť, radšej investujte nejaké komerčné, aj s prepačením, keď to tak mám povedať, lekárske vyšetrenie na nejakom jednoduchom záťažovom teste, ako si idete kupovať tenisky za 150 alebo viac eur, na tie máte čas až keď budete kvalitne dobre aspoň bežať nejaké to tempo pod 5 minút alebo okolo tých 5 minút a pripravte sa tak, že ste schopní odbehnúť mesačne aspoň tých 200 km, ale aspoň tú prípravu, keď už sa nechcete moc pripravovať, tak aspoň 2-3 mesiace si od nejakých kamarátov alebo známych alebo nejakých skúsenejších bezcov alebo ešte najlepšie by to bolo nejakých pedagógov, trénerov, že si dáte vypracovať ten tréningový plán na základe tých vašich vstupných nejakých údajov, čiže máte nejakú diagnostiku, máte nejakú anamnézu, máte nejakú podkladovú správu od lekára a potom skúste sa pripravovať na ten maratón a choďte zabehnúť. A ak môžem doporučiť, najprv zabehnite nejaké bežné, my to hovoríme, že puťáky alebo bežné nejaké dedinské behy 50 km, zase nejaké obdobie pol roka sa pripravujte na nejaké obdobie polmaratónu, skúste rok, dva vydržať, alebo chodte si teda odkračať, sorry za ten výraz, za 6 minút a vyššie si odkračajte ten 4-5 hodinový maratón s niekým, kto vám spraví nejaký doprovod. Zase vám dá pár informácií aj počas toho maratónu, jak si máte rozvrhnúť cíly, jak máte bežať. Nie, že máte najrychlejší čas na prvom kilometri a potom už len podstupne až do 35. kilometra spomalujete a potom kráčate. Čiže má to byť dlhodobá cieľa, vedomá príprava a potom si nejako rozmyslíte, že aj tak sa nedostanete možno na prvý rok, lebo na tie veľké celosvetové maratóny a tie majors sa dostanete potom buď len výkonom, alebo vás niekto vylosuje. Alebo potom cez charitu. No ale to už tiež zase trošku problematickejšie. Čo ty a maratóny, ešte behávaš? Oh, teraz moc nie. Tiež... Určitým spôsobom e, mám veľa nabehaných kilometrov. Možno by som tiež toľko teraz spätne nebehával, koľko som behal v živote. Ale to súvisí s takoutou chlapskou súťaživou športovou povahou. A maratón som rozmýšľal, že pôjdem ešte do New Yorku a že zabehnem po 3 hodiny. Ale keď si uvedomím, že zase koľko by som musel trénovať, jak by som ja trpím pri tých maratónoch, na to rozdiel od týchto bežcov, a jak som povedal tým Marcelom, jak som sa ho pýtal, že prečo on netrpí, tá odpoveď bola, preto, lebo to bežení tak rýchle. Ako ja do tej krízy sa skoro ani nedostanem. A ťažko sa beží už tie maratóny tak rýchle a zase tak, aby som sa svojím spôsobom fakt nef neflákal po tej trase. No. A to je najlepší čas, len pýtam sa zo zvedavosti, aby sme to možno mohli porovnať s týmto no, po... Bolo to 3.01.13 a neodpustím si to, aj keď je to tu na také trošku mimo. Domino Hermaty tiež povedal, že šéfko to ste nevedel, posledných 5 km zrýchliť, tých 63 sekúnd. No hovorím, chod si to vyskúšať. Doteraz si to nevyskúšal ten maratón a tomu tak zazlievam, lebo už potom, keď človek beží ten maratón, tak musí si to, hovorím, tí bežní ľudia si to odtrpia. A preto zase upozorňujem, keď to môžem tak edukatívne povedať že ľudia pripravujte sa na to dlhšie, hovorím, viac menej tiež sa neponáhľajte v 30-40, že zabehnete svoj najlepší čas. Aj okolo tej 50-ky sa dá behať úplne super, aj okolo tých 3 hodín, ale nemusíte bežať ani na čas, ale buďte, hovorím, pripravení na to, že to bežíte okolo tých 4 hodín, ten maratón, odbehnite ich zopár, potom si to tak svojím spôsobom zanalizujte, to obdobie tej prípravy, koľko vás to stalo času koľko vás to stálo možno tých odriekaní sa a nejakých takých aj prešlapov, alebo čo ste spravili zle. A potom si to tak zosumarizujte, vyhodnoťte a možno si poviete tiež, že nemá význam tých maratónov odbehnúť 100 a tak ďalej. Sú aj zberatelia tých maratónov, ale tí potom už behajú, poviem, každý týždeň, ale behajú veľmi teda tak pianko, tak voľne, tak fakt si to užívajú. Myslíte, že sa tu stretneme o rok v lete a budeme hovoriť o tom, ako padol rekord. Možno to bude Kipto, možno to bude niekto iný po dve hodiny? My dva ja sa stretneme. Prijal by si si to? My dva ja sa stretneme, určite. A to bolo také na odľahčenie. A prial by som si to, ale jako myslím si, že možno to bude výzva takýto čas aj pre tých ostatných. Hovorím, ja som to myslel, že skôr to zabehne ten Kipčoge a hovorím, tam je zase spústa tých ďalších mladých chalanov, čo ako absolútne môžu mať až tak motiváciu. A hovorím, tá vyrovnanosť je tak veľká, že niekedy sa stane, že tie výnimočné typy, ktoré sa pripravujú v takýchto tímoch, a v tej Kenii je neskutočne veľa tých kempov a tých škôl bežeckých, atletických, že to môže byť otázka aj toho roka, že budem rád. Konec koncov rekordy sú na to, aby sa prekonávali. To hej, len zase tam, tam už potom je tá hranica je veľmi, veľmi tenká. Hovorím tie sekundy, jak som sa vyjadril, že už sa veľmi ťažko aj na tej maratonskej trati získavajú. Tých 35 sekúnd je tiež veľmi, veľmi veľa ešte. Uzavrel Ivan Gabovič tréner, s ktorým sme rozanalizovali aktuálny svetový rekord, o ktorý sa postaral Kelvin Kiptum. Ešte raz pripomínam, 2 hodiny a 35 sekúnd. Zabehol maratón v Chicagu. Ďakujem vám za návštevu. Ďakujem aj ja ešte raz a tešilo ma pekný deň. Prajem všetkým.